No tak čo, na najbližšiu dovolenku berieme kufor, alebo radšej nový JBL Partybox 320? Moja voľba je viac menej jasná. V každom prípade v dnešnom unboxingu tu máme Partyboxy 2 a ja k ním mám aj mikrofón. Ale nebojte sa, svojím spevom vás rozhodne obťažovať nebudem. Tento mikrofón je ideálnou voľbou, pokiaľ potrebujete odmoderovať nejaké menšie podujatia, prípadne nejaké stretnutia v posilke, alebo kto vie, neviem, nejaké fitness alebo niečo podobné, alebo možno aj na také záhradné karaoke, veď prečo nie. No a v každom prípade vítam vás pri sledovaní unboxingov JBL. V baleniach nájdeme napájací kábel, dokumentáciu a sprievodcu rýchlym štartom a samozrejme nesmie chýbať JBL Partybox Stage 320 a JBL Partybox Club 120. Na úvod si preleďme rozmery. Väčší z reproduktorov má na šírku 335 mm, na výšku 669 mm a na hĺbku 385 mm a váži 16,5 kg. Menší z reproduktorov JBL Partybox Club 120 má na šírku 288,4 mm, 570 mm na výšku a 297 mm na hĺbku. Nové Partyboxy sa neoznačujú už len číslami, označujú sa taktiež aj s prívlastkami. My máme na teste JBL Partybox Stage 320 a takisto JBL Club 120. Ale okrem toho poznáme ešte ďalšie Partyboxy, napríklad JBL On The Go, Encore alebo najväčší Ultimate. Nové Partybox reproduktory spoznáte veľmi jednoducho, a to na základe zväčšeného JBL loga v prednej časti, ktoré má okolo seba zaujímavú oranžovú obruč. Táto oranžová je veľmi špecifická pre všetky produkty JBL. Inak, ponovom sa konštruktori snažili zapracovať viac recyklovaných materiálov pri výrobe či už oboch Partyboxov, alebo potom sa snažili byť ekologickejší aj pri tlači. Krabice sú tlačené so sojovým atramentom, ktorý je omnoho ekologickejší ako ten klasický. Poďme sa pozrieť na pár praktických detailov, ktoré majú tieto Partyboxy. Napríklad Club 120 má takúto praktickú rúčku. V prípade väčšieho Stageu 320 tu máme rúčku ako na kufroch. Klasických kufroch cestovateľských, taktiež tu máme dve kolieska zo zadnej strany, čiže tento Partybox reproduktor vieme veľmi jednoducho presunúť z bodu A do bodu B. Oba reproduktory majú certifikáciu IPX4, to znamená, že nejaký ten jemný dážď, prípadne ošpliechanie vodou hravo zvládnu. No a potom, čo sa týka ovládania, tak to sa nachádza v hornej časti a poďme sa na neho pozrieť bližšie. Ovládanie je veľmi intuitívne. Pri oboch reproduktoroch nájdeme dva veľké otočné ovládače na nastavovanie intenzity zvuku a na nastavenie svetelnej show. Nesmie chýbať tlačidlo zapnutia, no a trojica tlačidiel pre Bluetooth párovanie, zapnutie bass boostu a samozrejme Auracast. No a aby ste sa cítili ako správni DJ, máme tu aj zopár základných zvukových efektov. V prípade Stage 320 máme v hornej časti ešte aj ovládanie efektov a hlasitosti mikrofónu. Nebojte sa, intenzitu mikrofónu si viete predstaviť aj v prípade menšej Club 120, a to v zadnej časti, kde aj pripájate mikrofón. A ozaj, všimnite si, že aj časť, kde sa pripája mikrofón, je osvetlená, takže v noci to nemusíte dlho hľadať. Na nastavenie hlasitosti máme pekný vo zvukárskom štýle ladený otočný ovládač. No ak náhodou pripojíte mikrofón a vám sa zdá byť aj napriek maximálnej hlasitosti tichý, tak v dolnej časti mu ešte viete navýšiť gain. OK, poďme sa na chvíľku pristaviť ešte pri JBL bezrôtových mikrofónoch. V balení ich nájdeme dva, taktiež tu nájdeme aj hardwareový bezrôtový kľúč. Ten sa zapája do zadnej časti Partyboxu. Tu stlačíme tlačidlo a už je zapnutý. Ja si pre zaujímavosť zapnem aj mikrofón, taktiež v prednej časti. Čo oceňujem, tak mikrofóny majú zabudovanú batériu, ktorá vydrží nejakých 20 hodín. Čo sa týka hardwareového kľúča, batéria by tam mala vydržať nejakých 12 hodín. Nabíjanie je veľmi jednoduché cez USB-C, takisto aj hardwareový kľúč sa nabíja cez USB-C. No a vďaka týmto mikrofónom sú Partyboxy vhodné či už na organizovanie nejakých podujatí, na takéto rýchle ozvučenie podujatí alebo rôznych stretnutí, alebo možno pre pouličných umelcov. Ja kvitujem na JBL Partybox Stage 320, že v hornej časti sa nachádza či už ovládanie hlasitosti mikrofónu, taktiež si tu viem nastaviť basy mikrofónu, taktiež si tu vieme nastaviť výšky. Nech vás to nepomýli, lebo tento ovládač je určený čisto pre mikrofón. No a potom tu máme ešte môj obľúbený efekt echo. Vďaka bezrotovému hardwareovému kľúču majú tieto mikrofóny dosah asi nejakých 30 metrov, čiže na nejaké menšie podujatia úplný ideál.
Pozrime sa ešte na partyboxy zo zadnej strany, pretože tu prichádza na scénu novinka, ktorú si fakt zamilujete. Je označená oranžovou farbou a vy už možno asi aj tušíte, čo to je. Je to vymeniteľná batéria. Tak napríklad JBL Partybox Stage 320 má identickú batériu s Xtreme 4, nesie označenie Battery 400 a čo sa týka JBL Partybox Club 120, tak tu máme batériu, ktorá sa označuje ako JBL Battery 200. Inak, tieto batérie si viete dokúpiť v rámci originálneho príslušenstva JBL a takýmto jednoduchým spôsobom si viete zdvojnásobiť alebo strojnásobiť už tak dobrú výdrž batérie. Výdrž batérie Partyboxu Stage 420 je na úrovni 18 hodín. Samozrejme, výdrž závisí od úrovne hlasitosti a tak podobne. Ale čo je dobré, tak zariadenie si viete nabiť za 3 hodiny a teda úplnou novinkou je práve vymeniteľná batéria. No a čo sa týka výdrže batérie v Partybox Club 120, tak tá je na úrovni 12 hodín. Pokiaľ ste spoločenský človek a máte radi rôzne party, záhradné party, grilovačky alebo chcete rozprúdiť party v kempingu, áno, partyboxy sú určené aj pre vás. A viete si takto veľmi rýchlo urobiť napríklad aj karaoke pod holým nebom. Ale azda najčastejšie som sa s týmito partyboxami postretával po rôznych športových podujatiach, pretože predstavujú takú jednoduchú alternatívu, ako ozvučiť rôzne podujatia, či už športového typu, na rôznych tanečných súťažiach alebo podobne. Ako náhle spomeniete elektrické auto, ako prvé vám asi napadne Tesla. Ak spomeniete terénne auto, ako prvé vám napadne Jeep. No a keď poviete Partybox, tak hneď vám napadne JBL a práve preto má firma JBL riešenie na všetko. Menšie, stredné, ultimátne veľké partyboxy. Veď aj Partybox Club 120 je nástupcom úspešného modelu so značením 110 a Partybox Stage 320 je nástupcom takisto úspešnej 310. Poďme si ešte v rýchlosti preletieť tabuľku, aby sme si vedeli zadefinovať, pre koho sú jednotlivé partyboxy určené. Tak napríklad Partybox Encore vie ozvučiť jednu malú telocvičňu s rozmerom 60 m2. Čo sa týka Partyboxu Club 120, ktorú máme vo videu, tak tá vie ozvučiť jedno badmintonové ihrisko s rozmerom asi 80 m2. Potom tu máme Partybox Stage 320, ktorú máme taktiež vo videu, tak tá vie pokryť jeden tenisový kurt s rozmerom asi 200 m2. Čo sa týka väčších Partybox 710, tak tá vie ozvučiť basketbalové ihrisko s rozmerom 420 m2. No a potom najväčší Partybox Ultimate vie ozvučiť dve basketbalové ihriská s rozmerom 840 m2. Len pre zaujímavosť, najväčší Ultimate má výkon 1100 W a ten už je určený pre moderovanie veľkých eventov, pre najväčšie a najprestranejšie party, pre menšie DJ-ské sety a taktiež na väčšie svadby. No a poďme si posvietiť na zvuk, veď ten je predsa pri výbere reproduktorov najdôležitejší. Väčší z dvojice JBL Partybox Stage 320 má kombinovaný výkon 240 W. Kombinované sú dva tweetre a dva woofre. Woofre o rozmere 165 mm a tweetre o rozmere 25 mm. No a čo sa týka menšieho JBL Partybox Club 120, tak ten má výstupný výkon 160 W a taktiež dva woofery a dva tweetery. Woofery s rozmerom 133 mm a tweetre s rozmerom 53 mm. Frekvenčný rozsah majú oba reproduktory od 40 Hz do 20 kHz. No a čo sa týka obidvoch reproduktorov, tak majú technológiu JBL Pro Sound. Technológia JBL Pro Sound nám zaručí dunivé basy, čistý zvuk a čistotu zvuku spoznáte aj pri maximálnom pridaní na hlasitosť, pretože nepočujete žiadne skreslenie. Inak, tieto reproduktory si viete veľmi rýchlo prepojiť, a to vďaka funkcii Auracast. Auracast je nová Bluetooth funkcia, vďaka ktorej si viete prepojiť prakticky neobmedzený počet zariadení, ktoré majú tú funkciu zabudovanú. Napríklad všetky nové reproduktory od JBL, a nielen reproduktory, ale aj slúchadlá od firmy JBL už funkciu Auracast budú mať. Aj Auracast má trošičku nevýhodu a to je, keď používate mikrofón, tak signál vám ide stále iba do jedného reproduktoru, práve do toho, v ktorom je pripojený hardwareový kľúč. Ale aj na to existuje riešenie, ako náhle chcete používať mikrofón v dvoch zariadeniach súčasne, odporúčam ich prepojiť cez 3,5 mm jack kábel. Na 3,5 mm jack kábli neodporúčam šetriť, pretože tá kvalita signálu nemusí byť potom úplne dostačujúca. Čiže ako náhle zainvestujete do 3,5 mm jack kábla, tak máte riešenie na prepojenie dvoch reproduktorov s plným signálom vrátane mikrofónu. Ešte od vás zákazníkov boli viaceré otázky, že či sú tieto reproduktory spätne prepojiteľné so staršou verziou. Odpovedám, áno sú, tak napríklad s verziou Encore 110, 310 a taktiež 710 si ich viete spätne prepojiť.
Obe zariadenia majú nový Bluetooth vo verzii 5.4 pre kvalitnejšie a stabilnejšie pripojenie. Avšak Bluetooth nie je jediným spôsobom, ako si viete prehrávať hudbu na týchto zariadeniach. Viete si to prehrávať aj pomocou USBčka. To musí byť naformatované na formát FAT16 alebo FAT32 a podporuje súbory ako MP3, WAV, VMA a čo ma potešilo, tak aj bezstrátový formát FLAC. Poďme si ešte urobiť taký náš tradičný test, kedy si zapneme repraky najprv na 20, potom na 50%. Stovku by som asi pre dnes vynechal, keďže sedím dosť blízko reproduktorov a nechcem prísť o sluch. V každom prípade obidva reproduktory mám prepojené cez funkciu Auracast, to znamená, že budú hrať to isté zároveň. Poďme na to. Úroveň 20%. A už napriek tomu počujem a cítim tie kvalitné basy z jedného aj z druhého zariadenia. A to nemám zapnutú funkciu Bass Boost. Môžeme si ju ešte zapnúť. OK. Tak tie basy sa už aj pri tých 20% riadne zvýraznili po zapnutí funkcie Bass Boost. Poďme si to dať na úroveň hlasitosti približne tých 50%. A toto je už presne ten typ hlasitosti, kedy so mnou naskakuje. Čiže ja už na dnes športovej aktivity mám asi až tak dosť. Dobre, dajme si to tichšie, nech nemusím kričať do tohto mikrofónu. Výborné. Čistota zvuku, neskutočné basy a cítiť ten JBL Pro Sound, ktorý ja mám strašne rád, pretože takéto basy, no to je proste niečo, čo k JBL-ku jednoducho patrí a ja som sedel za reproduktorom, čiže rovno basáky išli smerom na mňa a so mnou to až dobre naskakovalo. Výborné, výborné a jeden si prosím aj domov na dlhšie. Ak si zadovážite niektorý z týchto reproduktorov alebo hoci ktorý od JBL-ka, určite odporúčam si k ním posťahovať aj príslušné aplikácie. K týmto prisluhuje JBL Party Box aplikácia, v ktorej si veľmi rýchlo viete nastaviť veľmi zaujímavé veci. Tak máme tu napríklad ovládanie svetelných efektov, teraz ich vypínam, teraz ich zapínam, potom tu máme rôzne efekty a takisto tu viete nastavovať aj farby osvetlenia. Musím povedať, že tieto osvetlenia Partyboxov vyzerajú výborne a je takto v tme, ako sedíme práve teraz. No a čo tu ešte máme ďalej? Tak máme tu napríklad aj efekt lap, to znamená zvukové efekty. Tie už máte niektoré preddefinované aj v hornej časti na tlačítkach, napríklad takéto. Potom tu máme ale viaceré efekt lapy, napríklad ideálne na športové podujatia. Ak chcete niekoho vypískať. Výborná vec. V aplikácii JBL Party Box si viete taktiež nastaviť aj mikrofóny na diaľku. Skrz stereo si viete prepojiť dva reproduktory do stereo módu. No a odporúčam sledovať aj aktualizácie softveru. No a samozrejme nesmie chýbať ani nastavenie ekvalizéra a taktiež nastavenie funkcie Bass Boost, ktorú si viete prepnúť buď to na dunivé alebo na ostré basy. Azda každý z vás sa niekedy stretol s partyboxami na nejakom podujatí alebo u niekoho doma. Oceňujem univerzálnosť týchto zariadení. Viete ich používať doma, na rodinných oslavách, viete ich používať na grilovačkách, na teambuildingových akciách bez nutnosti volať si zvukára, čiže tým pádom si to viete aj sami odmoderovať, čo je super, viete si takto robiť niekde karaoke. Veľmi vyhľadávané sú partyboxy aj v prípade rôznych pouličných umelcov, ale čo sa týka týchto partyboxov, tak okrem mikrofónu, okrem ich využitia sa mi veľmi páči aj ich svetelná show v prednej časti. Vyzerá to veľmi efektne a v každom prípade veľmi to doladí hociaké podujatie. Čo sa týka tých eventov, ktoré sme si spomínali, tak treba si zvoliť veľkosť a hlučnosť partyboxu podľa toho, aký veľký event potrebujete ozvučiť. Čo sa týka takých zaujímavostí, tak Auracast je úplne úžasná vec. Ďalej kvitujem vymeniteľnú batériu v obidvoch zariadeniach. Čo sa týka takých tých základných zvukových efektov, tak tie tiež vedia doladiť každé podujatie, napríklad. V každom prípade tieto reproduktory urobia radosť všade tam, kde ich so sebou zoberiete.
Technológia JBL Pro Sound spriahnutá s príjemnými dunivými basmi urobí fakt radosť na každom evente. Moje meno je Michal Čabaj, vy ste sledovali unboxingy JBL, pokiaľ sa vám video páčilo, dajte nám like, odber a pokiaľ nám dáte ešte aj zdieľanie, tak budeme že úplne najradšej. Dole do komentárov sa môžete pýtať otázky, no a my sa vidíme snáď pri ďalších videách. Čaute.